Dobrý deň, dámy a páni. Vítame vás na tlačovej besede Hnutia obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, ktorá súvisí s predložením návrhu zákona o rodičovskom príspevku. Téma znie diskriminácia matiek s malými deťmi. Prečo majú matky s dvoma deťmi do 3 rokov nižší rodičovský ako matky dvojčiek? Vítam Soňu Gaborčákovú, Eriku Jurinovú a Igora Matoviča. Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovke, na ktorej by sme chceli poukázať na jednu obrovskú neprávosť, ktorú vidíme pri tom, ako ohodnocujeme prácu matiek, ktoré sú na tzv. Materskej dovolenke, alebo rodičovskej dovolenke, ako sa tomu hovorí, a vychovávajú viac ako jedno dieťa počas tej materskej tzv. Dovolenky. My sme takto pred 6 rokmi, dnes je to práve 6 rokov, podali pozmeňujúci návrh, na základe ktorého podával som ho v podstate ja s Erikou Jurinovou, na základe ktorého sme zvýšili rodičovský príspevok pre matky, ktoré porodili dvojičky, trojičky alebo štvoričky, to už sa tak často nestáva, ale hlavne vlastne teda pre matky s dvojičkami, ktoré vzhľadom na to, že keďže sa im narodia dve deti, sa nám nezdalo fér, aby mali iba jeden rodičák. Zároveň asi by úplne nebolo fér, aby mali zároveň dva rodičáky, tak sme navrhli vlastne mechanizmus a vtedy nám vlastne tento návrh zákona aj prešiel, kedy matka, ktorá má naraz porodí viac detí a stará sa o týchto viacej detí, tak má za každé dieťa o 25% alebo o štvrtinu vyšší rodičák. Keďže rodičovský príspevok je momentálne 203 eur aj 20 centov, tak zjednodušene 200 eur, tak približne o 50 eur vlastne má matka s dvojičkami viac, čiže približne 250 eur. Matka s trojičkami má 300 eur. Matka s jedným dieťaťom má 200 eur. Čiže každopádne som rád, že už 6 rokov táto zmena, ktorú sme vtedy presadili, aj keď sa ministerstvo štorcovalo a úradníci hovorili, že to nebude úplne systémové a predsa to je jedna dávka, tak sme ich presvedčili, že rodiny nemôžeme brať ako čísla, ale mali by sme sa pozerať na životnú situáciu rodiny, v ktorej sa nachádza a matka, ktorá sa stará naraz o dve deti, má predsa viacej roboty, má viacej starosti, viacej nákladov s tými deťmi, tak sme boli veľmi radi nakoniec, že nám táto zmena prešla. Zároveň vtedy sme sa spoliehali na to, že ministerstvo bude riešiť, alebo Ficová nasledujúca vláda, že bude riešiť situáciu aj tých matiek, ktorým sa narodia viaceré deti počas materskej tzv. Dovolenky a v podstate naraz vychovávajú dve, prípadne tri, viac sa fyzicky stihnúť nedá, alebo fyziologicky, a že vychovávajú najčastejšie, povedzme si, tie dve deti do 3 rokov za jeden rodičák, za jedných 200 eur. Bohužiaľ, Ficová vláda dlhé roky odmieta tento problém týchto rodín riešiť a preto prichádzame na túto schôdzu s návrhom riešenia, ako veľmi elegantne, bezbolestne a spravodlivo túto diskrimináciu voči viacdetným matkám počas rodičovskej dovolenky alebo materskej dovolenky vyriešiť. Návrh predstaví Erika Jurinová. Tak ako hovoril kolega Igor Matovič, dlhodobo nás hnieva, že na ministerstve neexistuje snaha cieľene pomôcť rodinám. Pozrite sa napríklad na toto. Považujem to za základnú nespravodlivosť. Mamička, ktorá porodí dvojčiatka, v dnešnej situácii dostáva 254 eur. A mamička, ktorej sa narodí v priebehu 3 rokov aspoň dve deti, to znamená dve detičky dosť rýchlo po sebe, tá stále zostáva na príspevku 203,2 eur. Považujem to naozaj za veľkú nespravodlivosť, pretože tak či matke s dvojčiatkami, či matke, ktorá má po sebe dve detičky, vznikajú rovnako dvojité náklady. Obidve deti pýtajú jesť, či sú ako dvojčatá alebo narodené po sebe. Obidve treba obliekať, obidvom treba plienky. Proste tie náklady sú naozaj v obidvoch prípadoch zdvojené. Preto sa nám zdá ako veľmi nespravodlivé, že vláda nepokračovala v návrhu, ktorý sme predstavili v roku 2010, bol aj prijatý a nezlepšila podmienky pre život aj mamičkám, ktoré sú na rodičovskom príspevku s deťmi, ktoré sú do 3 rokov. To znamená, že my nemáme záujem meniť podmienky pre udelenie rodičovského príspevku, ale v rámci tých 3 rokov sa starajú o viac ako jedno dieťa. Že čím sa vlastne táto žena previnila? Tým, že chcela rýchlo odrodiť po sebe a až potom, keď vychová svoje deti, sa venovať poctivo a dobre
svojej ďalšej kariére pracovnej. Myslím, že to naozaj nie je správne. Takže máme pocit, že štát v tejto veci robí veľmi málo. Ja sama pochádzam z Oravy a poviem vám, ešte stále patrí okres Orava ako jeden z najlepších okresov, čo sa týka demografie. Možno, že aj tých 50 eur, ktoré sa pre mnohých zdajú ako nič, vám poviem, že na Orave sa zdajú ako veľký peniaz. A určite by tým matkám veľmi pomohol. Nerozumiem, prečo si vláda takéto situácie nevšíma. Nerozumiem, prečo neponúkajú riešenie v tejto oblasti. Prečo neodstraňujú takéto nespravodlivosti a slabé miesta, ktoré vylepšujú život rodinám. Veď rodina by nemala byť o politike a hlavne by sa nemala stať obeťou politických hier. Rodina je len jedna. Nie je ani ľavicová, ani pravicová. Je to skrátka to najcennejšie, čo máme. A vždy, keď rodina podporuje podpory, keď rodina podporuje, potrebuje podporu, tak by sme ju podporiť aj mali. Na záver vám iba ukážem ešte rozdiel. Ak by sme hovorili o rodine, ktorej sa narodia trojčata, tak tá dostane dnes o 100 eur navyše oproti rodine, kde sa narodia tri deti po sebe. Alebo môže to byť aj dvojčiatka a jedno dieťa samostatne. Takže 50 eur a 100 eur je veľké plus pre mladú rodinu. Teraz si dáme slovo kolegyni Gaborčovke, ktorá vysvetlí z hľadiska demografie túto situáciu. Dobrý deň. Takže ja chcem poukázať na systémový problém. Nie je to problém ľavice ani pravice. Je to problém štátu ako takého. Preto chcem vlastne upozorniť na vývoj počtu narodených detí v Slovenskej republike od 90. rokov až po súčasnosť. Ako môžeme vidieť, tak už od 90. rokov nám každý rokom klesá počet narodených detí v Slovenskej republike. Ak by sme išli trendom od 90. rokov, tak nám chýba na Slovensku viac ako 500 000 detí. To znamená, systém funguje takto. Deti postupne prechádzajú do produktívneho veku, kde sú schopní pracovať a potom tieto deti následne môžu byť zabezpečené z produktívneho obyvateľstva. To znamená z ľudí, ktorí pracujú. Ale keďže máme starnúce obyvateľstvo a tá krivka ide rapidne hore, o tom som už tu viackrát hovorila, keďže sa zoberám dlhodobou starostlivosťou, ten nápor na systém ako taký je veľmi veľký a preto je veľmi potrebné, aby tých detí sme mali na Slovensku do budúcnosti, pretože naozaj to bude obrovský problém, čo sa týka vyplácania dôchodkov, ale aj následnej dlhodobej starostlivosti. Preto prinášame systémové riešenia ako hnutie. Ako už hovoril kolega Matovič, oni sa to pokúšali už v predošlom volebnom období. My to začíname aplikovať v tomto. Ide o systém opatrení, ktoré nebudú len z jedného rezortu, ale budú prierezové a ktoré majú naozaj skvalitný život rodine na Slovensku. A to je jedno, či ide o rodinu, ktorá žije v Bratislave, alebo je to rodina, ktorá žije v Prešovskom kraji. Cieľom tohto návrhu a celkovo toho trendu a systému, ktoré hnutie nastavuje, je práve to, aby sa v tejto krajine udržal národ ako taký, pretože naozaj nám hrozí, že nebude sa mať kto postarať o starých ľudí. Možno by som iba, je úplne legitímna otázka, ja viem, že mali by si dostať priestor vy, aby si sa opýtali, ale predpokladám, že úplne legitímna otázka je, že koľko by to stálo. Že ak by sme rodinám, ktoré naraz počas materskej majú dve, tri deti, dali od tých 25% viac, tak aby mali to isté, ako keď rodiny, ktoré majú dvojičky, trojičky, tak stručný prepočet tu na nástenke. Ops, pardon. Ročne, tu ste to videli vlastne na tomto grafe, že ročne sa nám dnes rodí približne 55 000 detí. Ja pochádzam z tzv. Husákových detí, to boli 70. roky, na to dokreslenie situácie. Vtedy sa ročne rodilo na Slovensku 120 000 detí. Dnes sa nerodí ani polovička z toho, čo sa rodilo vtedy, keď sa rodili súčasní 40-tnici. Čo z tohto grafu je ešte zároveň vidieť, že tzv. Husákové deti, čiže ten nápor tých 120 000 detí ročne, práve na začiatku 2000 rokov boli rodiny, ktoré mali vtedy deti.
hlavne v tomto období. Najväčší prepad v tej krivke máme práve pri týchto rodinách. Inak povedané, obrovský prísun nových ľudí prišlo, si zakladali rodiny a narodilo sa nám najmenej detí. Čiže stojíme pred obrovskou priepasťou, lebo keď budú rodiť to málo detí, ktoré sa dnes rodia za tých 20 rokov, tak to nebude 55, ale možno to bude 25-30 tisíc detí ročne. Ale zároveň nám pribudne skoro 1 000 000 nových dôchodcov. Čiže budeme pred veľkou dilemou, z čoho zaplatiť dôchodky tým ľuďom a že či teda dôchodcom povieme, že prepáčte, nemáme a môžete ísť sa niekam pozrieť do smetných košov, čo zostane niečo, tak si môžete dať na večeru. Pred takýmto problémom stojíme, preto na to upozorňujeme, lebo jediným spôsobom, ako tento problém vyriešiť, je urobiť veľmi rýchlo, bez ohľadu na politické trička zo Slovenska, prorodinný štát. A teda toto je jedno z tých opatrení, ktorým by sme chceli ako do takého púclu, do mozaiky dať a vyskladať prostredie, kde rodiny budú chcieť mať deti, kde sa nebudú báť porodiť dieťa, lebo toto bolo obdobie naozaj, kde sa veľká masa rodín bála mať deti a takto sme dopadli. A tento handicap tých chýbajúcich viac ako 500 000 detí za toto obdobie od demokratické na Slovensku už žiadnym spôsobom nedobehneme. Môžeme si dotlačiť peniaze Národnej banke. Môžeme si vytlačiť papier nejaký a napísať si tam nejaké zákony o rokovacom poriadku. Ale ničím nedobehneme toho 500 000 nenarodených životov, ktoré sme potrebovali na prežitie ako štát. A chcel som teda vypočítať ten počet detí. Dnes sa, tu vidíte, to dosť stabilné za posledné roky, počet detí ročne sa rodí približne 55 tisíc. Čiže zoberme si 3 roky, 55 tisíc a 55 tisíc. Ak by všetky matky mali iba jedno dieťa, tak v podstate by naraz bolo 165 tisíc matiek na rodičovskej alebo na materskej dovolenke. Ale vzhľadom na to, že ten údaj zase je k dispozícii z ministerstva, 139 tisíc rodičovských príspevkov sa vypláca a tuto je vidieť v podstate ten rozdiel. A ten rozdiel je 26 tisíc rodín sa tento náš návrh dotýka. Približne 2,5 tisíca rodín má dvojičky alebo trojičky, tak to môžeme z toho odpočítať vzhľadom na to, že sú aj trojičky, čiže nakoniec to je asi 23 tisíc rodín, ktoré sa tento návrh týka. A keďže navrhujeme zvýšiť o tú štvrtinu, väčšina tých rodín budú s dvomi deťmi, keď majú v 3 rokoch 3 deti, to sú už také výnimočné prípady, tak vychádza to vlastne 23 tisíc krát približne 600 eur ročne. To je približne 14 miliónov eur. Je suma ani nie dvakrát taká, ako nám podvodník Ladislav Bašternák ukradol za jeden rok. Cez fiktívne nadmerné odpočty, ako podvodník, ktorého dodnes kryje Robert Fico a Robert Kaliňák s ním aktívne obchodoval. 14 miliónov eur. Môžeme s tým pomôcť 23 tisíc rodinám a môžu byť ocenené matky o štvrtinu viac a budú na tej istej úrovni ako druhé matky s dvojičkami. Vôbec nie je závratná suma pre štátny rozpočet a rezerva, ktorú sme schválili v štátnom rozpočte, je ďaleko, ďaleko vyššia ako týchto 14 miliónov eur. Nech sa páči otázky. Tak môžem uravovať teda tri. Aj na základe týchto výpočtov, aj na základe skúseností, predpokladám, že asi nejaká komunikácia s ministerstvom, či už financie alebo práce bola. Sú ochotní možno si osvojiť tento váš návrh, alebo aká vlastne ich reakcia? My sme skúšali neúplne oficiálne. Viete, že vzhľadom na to, že keď, a mne tak niekedy priznám sa aj ľúto mojich kolegov, že nech prídu s akýmkoľvek dobrým návrhom a keď sa aj ja preventívne pod ten návrh nepodpíšem, lebo chcem zvýšiť šancu, aby ten dobrý návrh prešiel, tak jednoducho oni sa pozrú, že aha, to sú Matovičovi poslanci, tak Glváč ukazuje takto, to znamená, že nie. Lašaková predtým ukazovala zase takto palčekom dole. V tomto prípade obávam sa, že znova na to budú pozerať politicky. Ale tento problém, ktorý tu je, to nie je politický, to je existenčný problém Slovenskej republiky. My keď nespravíme veľmi rýchlo zo Slovenska prorodinný štát, tak ako štát zahynieme, lebo to jednoducho neprežijeme. My problém s demografiou, čo znamená počet detí a počet starnutie obyvateľstva, máme najväčší zo všetkých krajín Európskej únie. Ja by som tu očakával, že Danko, ako zodpovedný predseda politickej strany, že bude tu byť na poplach pol roka o tom, že sa rútime, alebo že stojíme nad priepasťou v demografickej kríze.
Nie, on tu rieši horálky, trička, tiktaky v parlamente. Hlúposti oproti tomu, čo je naozaj vážny problém. Všetci my, čo tu sedíme, raz budeme, otrčíme dlaň voči štátu a zaslúženie si budeme pýtať, niekto viac, niekto menej, si budeme od štátu pýtať dôchodky. Ale to nebudú deti, ktoré by nám na tie dôchodky robili. Preto očakávame apolitický prístup k tejto veci. Dúfam, že sa spamätajú. Dúfame, že aj pán minister Richter, aj Robert Fico si prečítajú, čo majú dovetok za názvom svojej politickej strany, sociálna demokracia, čo by v prvom rade malo byť sociálne cítenie. A mala by to byť sociálna spravodlivosť. V čom je spravodlivé, keď to, čo tu ukazovala Erika Jurinová, že jedna rodina, jedna matka, druhá matka, alebo rodina a rodina, jedna má dve deti do 3 rokov, druhá má dve deti do 3 rokov, jedna má 254 eur a druhá 203. V čom to je spravodlivé? Čiže toto je naozaj diskriminácia týchto matiek a očakávame, že tento problém budú riešiť. Ešte by som chcela doplniť. Nedávno sme prerokovali v parlamente novelu zákona o sociálnych službách a o kompenzáciách. Poviem vám, že zostala som veľmi sklamaná a skeptická, pretože práve k týmto zákonom sme boli na ministerstve vyjednávať podporu pozmeňovacích návrhov, ktoré sme predkladali. Do dnešného dňa sme nedostali ani len odpoveď. Odpoveďou nám bolo samozrejme hlasovanie. Ale takže toto svedčí aj o naozaj nielenže úcte k parlamentu, ale možno, že aj o iných veciach, že nemajú záujem komunikovať. Ak by som mohla možno ešte takú skôr technickú otázku, opravte ma, ak sa mýlim samozrejme, ak hovoríte o tom, že sú tu ako keby diskriminovaná jedna skupina matiek alebo do rodičov oproti tým druhým, existuje antidiskriminačný zákon, nedá sa v tomto niečo nejakým spôsobom zatlačiť? Ďakujem. Určite by sa dalo ísť takýmto spôsobom, ale ako uznáte, že to by bolo chore. Fakt, stačí veľmi malá zmena zákona, ktorý by túto diskrimináciu odstránil. A je nám ľúto, že ministerstvo v podstate nenabehlo v trende podpory rodín, tak ako sme začali aj my. Keď sme riešili pred 6 rokmi tento problém, naozaj vychádzali sme z toho, že najviac sa na nás obracali mamičky, ktoré majú dvojčata, trojčata. A dnes, teda na základe opäť toho, že mamičky, ktoré majú viac detí, sa dopytujú podobným spôsobom. A podľa mňa je to úplne legitímne z ich strany. Považujem to za diskrimináciu a to by bolo to najhoršie, keby sme čakali na nejakú diskriminačnú žalobu. Ja možno ešte, že na 100 detí pripadá 88 dôchodcov. Takže toto hovorí za všetko. To nie je o politike, to je o tom, že naozaj tých detičiek je málo a naozaj treba politické trička dať nábok a treba niečo s týmto národom robiť. Kolegyňa Gaborčáková povedala ale aktuálne číslo. A to je práve to, čo si musíme najviac uvedomiť, že dnes na 100 detí prípada 88 dôchodcov a za 20 rokov, a to ešte raz hovorím, to sa nedá oklamať. To môžeme jedine sa pokúsiť zachrániť veľmi rýchlým spôsobom zmenou Slovenska v prorodinný štát, motivovať rodiny, aby sa nebali mať deti, lebo to potom nebude, že na 100 detí bude prípadať 88 dôchodcov, ale na 100 detí bude prípadať 200 dôchodcov. A to je obyčajná matematika. Ten štát, to je naša, my sme jedna akoby, že spoločná firma, jedna akciovka s názvom Slovensko, akciová spoločnosť. Každý sme tu podielníkom a to, čo si vyzbierame do štátneho rozpočtu, áno, medzičasom to nejakí pánovia, Baštrnákovia a podobní vykradnú veľkú časť toho, ale z toho jediného, čo tam vyzbierame, sa delíme. A keď tu jednoducho nebudú ľudia, ktorí budú prispievať, lebo sa nám nerodia tie deti, tak nebudeme sa mať z čoho deliť. A naozaj potom hrozí, že naši dôchodcovia budú najchudobnejší dôchodcovia v rámci celej Európskej únie. A som zvedavý, ako to potom budeme riešiť. Áno, dôchodcovia typu Robert Fico, Robert Kaliňák a podobní typci, tí budú zabezpečení. Spokojný dôchodca na Bahamách, na Belize, v Karibiku, niekde v teplých krajinách, zabezpečené generácie, možno 100-200 generácií dopredu, tí ten problém nebudú mať. Ale toto Slovensko patrí nám všetkým. A keď oni sú nezodpovední a keď oni nám rozkradajú naše spoločné peniaze, my musíme si takýmto spôsobom Slovensko zachrániť. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli na tlačovku.